máte? Poďme si radšej zatancovať ako veľký. Ďakujem chalani. No a ty, vďaka k
ktorým dnes sme sa tak príjemne cítili a za čo im ja osobne by som chcela všetkým veľmi pekne poďakovať. Takéto najväčšie ďakujem a zo srdca pre mňa nášmu korepetitorovi Milankovi Babicovi. Ďakujeme, pán Babic. Prajem vám ešte krásny, príjemný večer. Dovidenia.